Od malička som sa venoval športu. Otec bol plavecký tréner, takže už od 3 rokov som chodil na plávanie. A potom, keď som mal 8 rokov, chcel som sa tomu už začať venovať náplno. Už som mal svoj cieľ byť najlepší, videl som mnoho medailí na krku ostatných, tak to bol aj môj cieľ. Ako často si trénoval? Každý deň 2 hodiny, po obede od 4. do 6. alebo od 6. do 8. Plus ráno sme mali ranné tréningy, kde sme chodili už na 6 ráno. Tak si pamätám, že nás povzbudzoval tréner, ak chcete niečo dosiahnuť, tak potrebujete chodiť aspoň raz do týždňa aj na ranný tréning. Takže už ako 10-ročník, ako piatačík v škole som ráno vstál o 5:30, aby som mohol byť o tej 6. na plávárni. Si pamätám, bolo to po tme, ale ten cieľ byť dobrý, byť najlepší, ten stál za to, aby som vstával aj ráno a išiel trénovať. Plávaniu som sa venoval do 10 rokov alebo 11. Potom, keď prišla revolúcia, sme mali oveľa menej príležitosti trénovať, tak potom som postupne prešiel na triatlon. Čo znamenala tá zmena na triatlon? Ako sa zmenili tvoje tréningy? O čo sa rozšírili? 3-4 do týždňa som plával, okolo 5 do týždňa som bicykloval a 3-4 do týždňa som behával. Koľko? Na tom bicykli som jazdieval väčšinou 40 km, čo trvalo takú hodinu, 10 minút a behával som väčšinou 10-kilometrový okruh alebo rovno zo školy, som študoval na gymnázium potom, tak zo školy som bežal rovno domov, spolužiačka mi zobrala tašku a či bolo pekne, či bolo škaredo, proste som bežal, lebo som mal cieľ byť najlepší. Tak viedol som si tréningový denník, do ktorého som si každý deň písal počasie, aké bolo vonka a koľko som trénoval, aké časy som dosiahol, keď som sa niekde veľmi zlepšil, tak som si to zvýraznil. Tento tréningový denník mi podpísali jedni z tých najlepších triatlonistov svetových, tak aj to bola pre mňa taká motivácia byť dobrý. Častokrát to určite znamenalo veľa seba zaprenia, takže čo si musel odriekať a v akom počasí napríklad si mohol aj trénovať? Keď sa pozriem na Valentín v 95. bolo 5 stupňov a pršalo a vtedy som bežal 10 kilometrov. Potom následne som sadol ešte na bicykel, mal som taký trenážer v pivnici, tam som sedel ešte pol hodinu. Čo to znamená u teba byť najlepší? Aký bol ten cieľ? Byť najlepší, v prvom rade dosiahnuť maximum svojho potenciálu a v druhom rade to bolo byť majstrom Slovenska. Prvý veľký úspech som dosiahol v Bojniciach, bolo to v 94. a bola to zároveň nominácia na majstrovstvá Európy. Tak môjim cieľom bolo dostať sa na majstrovstvá Európy, prví 4 išli, ale tajná túžba bolo aj byť majstrom Slovenska. A tento sen sa mi splnil v ten deň. Prišli sme po plávaní, som predpokladal, že som na dobrej pozícii. Po bicykli ma nikto nepredbehol a na behu som sa stále obzeral za seba a nevidel som supera. Takže keď som prebehol cieľom, som tušil, že som zvíťazil, ale uveril som tomu, až keď som sa postavil na stupne víťazov. Čo si prežil na tom stupni víťazov? Také veľkú odmenu, veľké naplnenie z toho, že sa mi to podarilo a radosť. Tá radosť zmizla vtedy, keď som zišiel z toho stupňa víťazov a očakával som, či sa to vráti, či sa vráti také naplnenie, že toľko som tomu venoval, toľko času, možno ostatní chodili niekde na diskotéky alebo s kamarátmi vonka, ja som vtedy drel a ráno vstával na 6 na bazén. A vtedy prišlo také veľké sklamanie. Cestoval som so svojím otcom domov v aute a vo vnútri som bol veľmi sklamaný, že mi to nedalo, to naplnenie, po ktorom som túžil. Ale čo si čakal od toho? Aké naplnenie? Čakal som, že už nebudem mať túžbu niečo ďalšie dosiahnuť, že ma to naplní takým pocitom uspokojenia. Že áno, dosiahol som niečo, môžem byť teraz spokojný,
môžem oddychovať, užívať si ten pocit radosti a šťastia. Žiaľ, tento pocit a skôr to bol pocit taký do plaču, že toto nie je možné, že toľko námahy a pre pár minút naplnenia, pár minút radosti. Toto bol štart mojej kariéry, takže v ten rok som vyhral aj celú šnúru tých závodov, slovenský pohár. V dorastencoch následujúci rok som sa znovu stal majstrom Slovenska, som obhájil titul a následovala potom séria samých víťazstiev. Bol som nominovaný aj na majstrovstvá Európy v Štokholme, kde som skončil 24. A týždeň na to som bol aj na majstrovstvách Českej republiky, kde som skončil 2. Spomínaš 2 roky úspešné. Áno. Čo sa potom stalo? Prečo si prestal alebo možno obmedzil to trénovanie? Po tých 2 rokoch, bolo to potom v závode v Českej republike, ma niekto pozval na kresťanský tábor, kde som išiel a každé ráno tam bolo také zamyslenie, kde rozprávali o tom, čo urobil Ježiš pre človeka a pýtali sa nás, či nechceme aj my urobiť niečo pre Boha, dať svoj život Bohu. A ja som si povedal, pozri, čo všetko urobil pre teba Boh, čo si urobil ty pre Neho, alebo čo si urobil ty s tým. A ja som vtedy začal rozmýšľať a povedal som si, nerobím nič zlé, nekradnem, neubližujem druhým, ale na druhej strane som si uvedomil, že celý svoj život som zameraný len na seba. Len šport, sebadisciplína, na nič iné nebol čas, len na ten šport. A tento boj trval od toho leta až približne do januára. A v januári jedného večera u mňa v detskej izbe som povedal, Bože, už nechcem žiť svoj život len pre seba, ale dávam ho Tebe a takou intenzitou, ako som robil šport, takou intenzitou chcem žiť pre Teba. Z toho vyplývali veľké zmeny v mojom živote, pretože sa zmenili priority a veľkou prioritou bolo pre mňa potom venovať sa ľuďom. Keďže som zažil úspech a vedel som, že úspech nenaplní človeka takým dlhotrvajúcim pocitom spokojnosti, tak som vedel, že chcem o tomto rozprávať ostatným mladým ľuďom. Že ja nehovorím nič proti úspechu a proti cieľom, ale že zmysel života môžu ľudia nájsť len v Bohu. Ty si veľmi úspešný človek a neskôr si bol úspešný aj v kariérnej oblasti. Kde to bolo? Potom, ako som vyštudoval vysokú školu, som študoval manažment, sa mi podarilo veľmi rýchlo sa dostať dosť vysoko v jednej svetoznámej počítačovej firme. Pracoval som vo Viedni ako hlavný finančný plánovač pre 40 krajín v Európe, v Blízkom východe a v Afrike. A to bol veľký úspech. A opäť aj tu, keď som bol, tak som videl, že ten úspech si vyžadoval veľmi veľa. Keďže ma považovali za šikovného, tak stále mi ponúkali nové a nové pozície, ktoré so sebou prinášali viac zodpovedností, ale na druhej strane aj viac časovej náročnosti. A pamätám si, ako finančná riaditeľka, pre ktorú som robil, ktorej som bol veľmi blízko, pretože pre ňu som pripravoval mnoho plánov a reportov, ako mi ponúkla nejakú pozíciu vyššiu, tým líderskú v tom danom tíme a povedala vyšší plát, jedného dňa budeš na mojom mieste. A ja som opäť vtedy zvážoval, keď som vedel, že doma ma čaká moja žena s malým synom a som si hovoril tú dilemu, že či ísť tou cestou úspechu alebo radšej sa venovať viacej svojej rodine, tak vtedy opäť som sa rozhodol, že tento úspech nechám radšej niekomu inému a ja sa budem venovať hodnotám, ktoré majú väčšiu trvácnosť ako to, že firma má len nejaký vyšší zisk jeden rok. Mal si úžasnú pozíciu vo Viedni. Byt? Služobný? Prenajatý. Prenajatý v dobrej lokalite? Áno, veľmi dobrej. Samé ambasády okolo, takže veľmi pekné miesto. Mal si veľmi dobrý plat, predpokladám. No, myslím si, že áno. 3-krát sa mi znásobil plat, keď som prišiel do Viedne oproti tomu, čo som zarábal tu. Takže mal si mnoho vecí, ktoré bežný človek možno nikdy nedosiahne. Naplnilo ťa to čím?
Je to dobré, je to síce dobrý pocit, keď si človek môže kúpiť veci a nemusí sa nejakým spôsobom obmedzovať. Bola to veľmi dobrá skúsenosť, pretože som mohol spoznať veľmi kvalitných ľudí, veľmi dobrých manažérov a videl som, že veci sa dajú robiť úplne vo väčšom, ako robíme možno tu na Slovensku. A na druhej strane som videl ten kompromis, ktorý oni museli urobiť. Že mnoho z nich svoje deti nevidelo príliš veľa. A toto bola cena, ktorú už ja som nebol ochotný zaplatiť. Cena za úspech v kariére, ktorá bola pre mňa príliš veľa. Aby už nemuseli možno tú svoju... Presťahoval sa z Viedne do bytu v Rači v Bratislave aj so svojou rodinou, s manželkou a 2 deťmi. Čo robíš dnes? Dneska pracujem ako kázateľ v protestantskej cirkvi a venujem sa ľuďom, riešim ich životné situácie a snažím sa ich pozbudiť, aby zmysel života, aby svoje problémy riešili spolu s Bohom. Považuješ toto za úspech, túto pozíciu? Neviem, či to pokladám za pozíciu, a možno skôr také povolanie ľuďom pomôcť v dnešnej dobe, ktorá je plná všelijakých ponúk a nástrah, ktoré nie sú zlé, pokiaľ k ním človek nepriloží svoje srdce a celú svoju osobnosť. Takže pomáham im, aby v tom bola taká rovnováha. Aby si zachovali svoju rodinu, aby nestratili kvôli niečomu pomenuteľnému niečo, čo je trvácne. Robíš dnes ešte triatlon? Áno, robím. Už nie na vrcholovej úrovni, len ako svoje hobby. 2 preteky za rok sa snažím absolvovať. Na začiatku leta a na konci. Úspech je veľmi pekná vec. Je to možno zhoda náhod, kedy sa človek snaží a vyjde to, lebo okolnosti sú priaznivé. Avšak úspech by som necharakterizoval ako cieľ, ako niečo, čomu by sa mal človek podriadiť všetko. Je to možno taká cesta k cieľu. Verím, že úspech človek, alebo to naplnenie, ktoré očakáva, môže nájsť len v Bohu. Tak, ako som to mohol zažiť ja, kedy stupeň víťazov, možno považované za úspech, alebo byť niekde vo Viedni na vysokej pozícii môže byť úspech, sa nemôžu vyrovnať tomu, keď človek dá svoj život Bohu.